Vedeli ste, že existuje budova, ktorá je taká vysoká, že keď stojíte na jej vrchole, doslova sa pozeráte nad oblaky? Alebo že je múzeum, ktorého vstup je sklenená pyramída a považujú ho za zázrak modernej architektúry? Teraz na kanáli Pod povrchom vám predstavím 10 najúžasnejších moderných architektonických zázrakov sveta. Tieto budovy vynikajú nielen svojou krásou, ale aj technologickými inováciami a kreativitou. Pripoj sa ku mne a objavme spolu, čo robí tieto miesta skutočnými majstrovskými dielami. Prvý bod. Burj Khalifa. Na vrchole zoznamu je Burj Khalifa, ktorá sa nachádza v meste Dubaj. Je to najvyššia budova na svete s výškou viac ako 828 metrov. Ťažko si predstaviť, aké je to pozerať sa z vrcholu takej budovy. Jej stavba začala v roku 2004 a pre verejnosť ju otvorili v roku 2010. Vežu charakterizuje futuristický dizajn a úžasná inžinierská precíznosť. Inak Burj Khalifa je domovom najvyššie položeného vyhliadkového bodu na svete, odkiaľ je dýchberúci výhľad na celé mesto. Druhý bod. Sydney Opera. Naša nasledujúca budova nie je len moderný architektonický zázrak, ale aj jeden z najznámejších symbolov sveta. A to je Sydney Opera v Austrálii. Forma budovy bola navrhnutá tak, aby pripomínala mušle alebo plachty, čím odkazuje na pobrežnú atmosféru mesta. Opera House bola otvorená v 1973 a stala sa súčasťou svetového dedičstva UNESCO. Budova nie je len krásna zvonku, ale aj zvnútra je úžasná. Zvukový systém bol navrhnutý tak, aby poskytoval dokonalý akustický zážitok. Tretí bod. Guggenheimovo múzeum Bilbao. Na 3. mieste sa nachádza Guggenheimovo múzeum, ktoré je v Španielsku, v meste Bilbao. Budovu navrhol Frank Gehry a vďaka svojmu jedinečnému vlnivému tvaru je okamžite rozpoznateľná. Múzeum, ktoré bolo otvorené v 1997, je pokryté titánovými plátmi, ktoré na slnečnom svetle takmer žiaria. Guggenheim nie je len múzeum, ale aj stred bod modernej architektúry a umenia, ktoré je dodnes najikonickejšou atrakciou Bilbaa. 4. bod. Marina Bay Sands. V meste Singapur sa nachádza Marina Bay Sands, čo je skutočný architektonický zázrak. Budova sa skladá z 3 obrovských veží, ktoré spája strešná terasa v tvare lode. Táto strešná terasa je nielen pôsobivá, ale aj funkčná. Nachádza sa tu jeden z najvyššie položených nekonečných bazénov na svete. Môžeš si predstaviť, aké je to plávať tu, zatiaľ čo máš výhľad na celé mesto. Budova funguje ako hotel, kasíno a nákupné centrum a stala sa jednou z najznámejších atrakcií Singapuru. 5. bod. The Shard. V srdci Londýna sa týči budova The Shard alebo Štrúk, jeden z najvyšších mrakodrapov v Európe. Sklenená väža v tvare pyramídy je pomenovaná podľa toho, ako vyzerá, ako by obrovský sklenený črep lámal k nebu. V budove, ktorá bola dokončená v roku 2012, sa nachádzajú kancelárie, byty, reštaurácie a tiež ohromujúca vyhliadka. Moderný dizajn The Shard dokonale zapadá do historickej a modernej mestskej krajiny Londýna. 6. bod. Louvre pyramída. Vstup do jedného z najznámejších múzeí na svete, parížskeho Louvru, je tiež moderným architektonickým majstrovským dielom. Sklenenú pyramídu, ktorú navrhol E.M. Pei, dokončili v roku 1989. Hoci Megépite Sekor veľa diskusí ho obklopovalo, dnes sa stal symbolom Louvru, ktorý dokonale spája modernú a klasickú architektúru. Sklenená pyramída je nielen pôsobivá, ale aj funkčná. Návštevníci sa odtiaľ dostanú do podzemnej časti múzea. 7. bod. The Edge. V Amsterdame sa nachádza The Edge, ktorý je považovaný za jednu z najudržateľnejších budov na svete. Kancelárska budova využíva inteligentné technológie. Napríklad využívanie solárnej energie a optimalizáciu osvetlenia na významné šetrenie energie vnútri. Všetko v budove je riadené digitálne. Zamestnanci môžu pomocou mobilnej aplikácie dokonca ovládať osvetlenie a teplotu svojho vlastného stola. Regulovať. The Edge nie je len krásny, ale aj jedným z príkladov ekologickej architektúry. 8. bod. Taipei World Financial Center. Ikonická budova mesta Taipei, ktorá bola kedysi najvyšším mrakodrapom na svete. Budova bola postavená medzi rokmi 1999 a 2004 a v súčasnosti je jednou z najznámejších na Tajvane. Symbol. Jeho zvláštnosťou je, že bol postavený s technológiou odolnou voči zemetraseniam a tajfúnom. Dizajn budovy pripomína tradičné čínske pagódy, čo je jedinečná kombinácia moderných a tradičných architektonických prvkov. Na vrchole sa nachádza obrovská vyhliadková plošina, z ktorej je úchvatný panoramatický výhľad na mesto Taipei. 9. bod. Walt Disney koncertná sieň.
V meste Los Angeles sa nachádza Walt Disney koncertná sieň, ktorú navrhol Frank Gehry. Zvláštnosťou tejto budovy je jej vlnitý kovový exteriér, ktorý pôsobí súčasne moderne a futuristicky. Výstavba koncertnej siene začala v roku 1999 a otvorili ju v roku 2003. Vnútri. Akustika vnútorného priestoru je svetovej úrovne a je považovaná za jedno z najlepších hudobných miest na svete. Budova je domovom Los Angeleskej filharmónie a každoročne privíta tisíce návštevníkov. Priťahuje. 10. bod. Sheikh Zayed. Sheikh Zayed sa nachádza v meste Abu Dhabi a je jedným z moderných zázrakov islamskej architektúry. Budova je zhotovená zo snehobieleho mramoru s ohromujúcimi pozlátenými detailmi. Ozdoby. Do mešity sa zmestí viac ako 40 000 ľudí naraz, čo poukazuje na jej impozantnú veľkosť. Otvorili ju v roku 2007 a odvtedy sa stala jednou z najväčších turistických atrakcií Spojených arabských emirátov. Budova je v noci osvetlená nádhernými modrými svetlami, čo jej dodáva ešte magickejšiu atmosféru. Toto bolo 10 najpôsobivejších moderných architektonických zázraky. Tieto budovy nás nielen očarujú svojim vzhľadom, ale aj technologickými inováciami, ktoré sa za nimi skrývajú. Dúfam, že si aj ty užil cestu okolo sveta medzi týmito majstrovskými dielami. Ak sa ti video páčilo, daj like a napíš do komentára, ktorá budova bola tvojim obľúbeným. Nezabudni sa prihlásiť na odber kanála Below the Surface, aby si nezmeškal ďalšie vzrušujúce videá. Ďakujem, že si bol so mnou.